Toto je backstage, ty obmedzený 2. Hashtag. Robo, ideš na cinema, alebo ideš na plnú plochu? No. Ideme na plnú plochu. Dnes ideme natáčať s Danom nikdy nekončiacím. Nekonečný, Dano nekonečný. Toto je klapka inak. Karol, vysvetli to divákom. Toto je klapka. Si bol synchronný. Toto je šiba. S ňou sa zachytáva zvuk. Ozaj sme zabudli kúpiť to dildo. Taký to chceme? Nie. Však taký sme chceli, nie. Keby ste nevedeli, tak to stočí Robo. VGH. Á, zdravíčko. Ó, nádherný ten, ó, Madonna mia. Hotovo. Stop. Abych se díval na tebe, aby si tě líbe hrálo? Nebo mám koukat kamkoliv? Môžeš, kľudne, ale musíš sa dívať na rovno takto, kvôli kamere, takže kľudne sa pozerať. Takhle, tímhle Iba staticky môžem. Ne, iba staticky to je. Iba staticky. Tě tak nevidím osobně. To buď rád, protože pokud nemá ženská antikoncepci, tak můj pohled je oplodňující, jako jo. Tak nevím, jak by to dopadlo u tebe, jako to... Takže na tebe se koukat, na backstageovýho čaroděje, jo? Ano. Nemáte kladíko, že bych kdyby to přitloukal. Miláčkové, užívejme si života na plný plyn a nenechte si nikým a ničím zkazit náladu. Arrivederci, amor. Čau, chlapi. Poď backstage. Ideme. Točili sme s Danom nekonečným. Teraz ideme točiť s Edinom. Konečným. S Edinom konečným. Dano energia a pochválil nás. Sme veľmi profesionálny štáb. Či máš na čele niečo? Nemáš. Nemám. Je to Robert, muž za kamerou. Robo, potom mi vyretušuj, prosím ťa, to, čo som narazil do toho skla. Hej, vymaskuj to. Ideme do Európy 2, Lokáciu. ale iba do tej budovy, kde sídli Európa 2, ideme tam na recepciu, takže tam budeme dotáčať Edina. A ďakujeme, že pozeráte ináč tento backstage, pretože... Pozrite si aj predošlý backstage. Ale ináč nemali by ste pozerať backstage bez toho, aby ste si pozreli originálne video, potom to moc nemá zmysel. Tak choďte si pozrieť originálne video, ktoré už je asi vonku. Jo, a nezabudnite zanechať like a odber a share a... Komentár a srdiečko. Obličku. Ale mne like, odber, share, komentára. On je tu iba a to, aby to zdieľal. On má taký kanál, sa volá, že Zrebný and for Lies. Hej, tak choďte mi dať odber. Európu na to, aby sme tu mohli točiť. Čo to mi vlastne vôbec nenapadlo, že... Dobre, ďakujem. Robo... Jaké by uteklo odnikal. Ty nebuď rasistický, áno? Včera som bol v zoo. To je rasistické, keď povieš niekomu, že vyzerá ako psychopat? Kamera beží. I think I know what you mean. Pretty good for a dumb machine. Je to také hrozné. Už máš vymyslené tie repliky rapové? Nie, chcel som byť sen a žiť len preň. To tam daj. Ty si rapper, Matej, ty môžeš, ty vieš. Cash Gilmer Rison. Vždy, keď príde tá chvíľa, keď Matej začne repovať, treba odísť. Čo nenávidíš, keď Matej rapuje? Raz vydám taký track, že na všetkých položí.
Poďme na to. Edin by mal robiť predskoka na Jarkovi Nohavicovi, podľa mňa. Fantasticky by to vyzeralo. OK, takže máme dotočenú vrátnicu. Tým pádom to sa teraz musíme presunúť k Matejovi, kde budeme točiť celkom podstatnú časť videa. Som zvedavý vlastne, ako to bude celé vyzerať, lebo to je šialené video, dosť šialené video. Vieš, my sa nemusíme nikoho zdraviť, o nás každý vie, že sme to my. O čom sa bavíme? Plamene, reakciu plamene. čo povie Edin. What are you talking about? Brácho, to nemôžeš hovoriť, to ako by si bielý. A teraz som to už posral. Musím si zobrať trochu mimo kameru na chvíľku. Ľudia, viete, aké je ťažké točiť na recepciách, keď je pracovný deň? Normálne vám tam lietajú ľudia, pípajú výťahy. Potom čo tam aj parkovanie nám tam. Ale to sme naozaj nečakali, že v pracovný deň budú pracovať ľudia. Áno, ani sme nečakali, že v starom meste sa bude ťažko parkovať. Čau, Braško. Takže, sme set. Tam bola nejaká tepla pre takáto, to je pre homosexuálov, toto, za ananasom. Takže dotočili sme, každý máme v ruke na to, na čo máme chuť. Chceme sa poďakovať všetkým. A aj vám sa chceme poďakovať, že ste sa dopozerali až potiaľto. Obdivuhodné. Áno. A ďakujem vám za to, že vám ďakujeme. A bolo to ťažké točenie, veľa banánov sa popučilo. Prvýkrát s dildom, chvíľu sme si museli zvykať. Každopádne vyhlasujeme súťaž o najviac popučený banán, takže nám to posielajte do správ na naše fanpage. A čo keby sme spravili nejakú súťaž o dildo? O toto dildo. Alebo chceme to mať ako túto? Nie, to chceme mať ako one. To chceme, dobre, to si necháme. Ešte budeme Tak využívať. Ešte to budeme využívať. Nie je to také Ešte vlastne. neprišiel čas, aby sme vám dávali dildo. Ale jedného nejaký dňa. 13-ročný člen. 13-ročná Anička z Tak vám ďakujeme Z a Nitrianského právna. sledujte tieto backstage, ktoré budú vychádzať pravidelne. Na zdravie. Dobrú chuť.